žiadnom prípade. Však to je moja jediná nehnuteľnosť. Ale však my do parlamentu nechceme ísť. My chceme, že by ostali prázdne kreslá a ten môj jediný mandát, že by bol tam nezastúpený. Chceme, aby mlčiaca väčšina bola v parlamente zastúpená prázdnymi kreslami. Chceme, že by tí, čo budú sedieť na tých našich kreslách, že by presadzovali náš program. My nie sme žiadna kampaň, my sme vážna politická strana. Nejde mi ani... nabaliť sa nechcem na voľbách. Na voľbách sa nikto nenabalí, lebo na voľby len... ťahajú peniaze, ale chcel by som pokázať na politickú situáciu a konečne by trebalo v politike niečo zmeniť. A zmeniť to nezmením sám, ale to bolo by viacej takých politických stran, jak ja som. Ja mám svoju prácu veľmi rád. Veľa nezarobím, ale ako železničiari sme veľmi dobrá partia a veľmi dobrí ľudia, ktorí sa snažia ľudí doviesť až do cieľa, stále do cieľa, za každú cenu. Najlepší relax mám medzi zvieratami. Čiže keď viem robiť so sviniami, za to som išiel do politiky.